Ak chcete vyliezť nejaký ľad, musíte ho najskôr nájsť. Na Slovensku máme ľady vytečené iba v zime. Aj to musí byť dobrá zima. Ak nebudeme uvažovať vysokohorské polohy, tak väčšina našich ľadov vhodných nalezenie sa nachádza v úzkých tmavých roklinách. Výborné ľady bývajú napríklad v Slovenskom raji alebo v Kvačianskej doline na Liptove. Dostať sa k nejakému ľadu je často samo o sebe dlhou a namáhavou túrou spojenou s brodením sa v hlbokom snehu, preliezaním popadaných stromov či zlaňovaním. Typ a kvalita ľadu veľmi závisia od podmienok, za akých ľad vyrastal. Ľad môže byť kompaktný, stĺpový, vysiaci, karfiolový, rúrkový, glazúrový, píšťalový a tak ďalej. Veľmi dôležitým faktorom je teplota. Ak je nižšia ako 10 stupňov pod nulou, ľad začína byť krehký a tým pádom v ňom nedržia zbrane a mačky. Pri teplote nad 10 stupňov začína byť ľad príliš meký a samozrejme, ak takýto stav trvá dlho, hrozí jeho zrútenie. Ideálna teplota je tesne pod nulou. Postupové istenie prvolezec vytvára pomocou ľadovcových skrutiek. Sú to duté trubky so závitom, dlhé až 20 cm. Pri lezení ľadu v rukách držíme tzv. Zbrane, čo sú vlastne špeciálne tvarované čakany. Obuté máme mačky. Sú to železné hroty pripevnené k topánkam, ktoré trčia smerom dolu a dva alebo jeden hrot smeruje aj dopredu. Čím sú ostrejšie, tým lepšie. Treba si uvedomiť, že ľadové lezenie je z hľadiska bezpečnosti a zaisťovania väčšinou náročnejšie ako lezenie v skale. Skúsenosti a tréning sú veľmi dôležité. Pády s mačkami na nohách končia väčšinou zle, nehovoriac o ostrých zbraniach v rukách. Častou príčinou úrazov sú padajúce kusy ľadu, ktoré aj pri najväčšej opatrnosti zhadzuje prvolezec. Treba na to dávať pozor najmä pri budovaní štandov pri lezení viacdĺžkových ľadov. Lezenie po voľne vysiacich ľadovcových formáciách patrí k najsilnejším zážitkom. Treba však dodať, že aj k tým najnebezpečnejším. V horách nikdy netreba zabúdať ani na objektívne nebezpečenstvo. Každý skúsený horolezec vie, že túra nekončí vrcholom, ale zostupom. Zlaňovanie popri obrovských vysiacich cencúloch si ešte vyžaduje opatrnosť a odvahu. Pekný februárový deň je pomaly za nami. Vyliezli sme niekoľko ľadov v Kvačianskej doline a prišiel čas na boj s nástrahami civilizácie. Podvečer sa s priateľov dobrého ľadu stávajú priatelia dobrého jedla a piva. Počuť, ten Ďuro nás ešte aj v aute bude filmovať. Ďuro, chod už s týmto...